Rodinná formácia, ktorá v sebe nezaprie svoje korene. Hej, chlapče! Ja? Nechcel by si zahrsu chlíkov a trochu sa s nami previesť? Nápad založiť naše trio, to bol môj, lebo sa mi zdalo, že po Kelly Family je tu také prázdne miesto. Marián, Martin a Marek Geisbergovci. V ďalšej premiérovej časti show s Eňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. Zlaté časy. V premiére vo štvrtok večer na Jednotke. Vážení diváci, uvidíme sa v relácii Zlaté časy. Tešíme sa na vás.